A potom tu máme ďalej vyjadrenie, teda už aj napríklad Jamieho Kerrigra, ktorý zrejme tam s ním sedí v tom štúdiu, lebo to je vlastne ten Monday Sport, alebo ako sa to volá. No mm. a Kerrigra vlastne povedal, že podľa jeho názoru potrebujú minimálne teda 4 hráčov, aby vlastne dostihli Manchester City. To je pre mňa akože dosť odvážne vyjadrenie iba štyro hráčov. Dostali dvoročný zákaz na prestupy, Uh -huh. A oni sa vlastne odvolali a práve kvôli tomu, že sa odvolali, na uh -huh. mohli nakupovať teraz hráčov. Uh -huh. Ale vlastne uh -huh. je veľká šanca, že oni sa odvolajú. FIFA im to samozrejme neuzná uh -huh. a tým pádom Al ahli nebude môcť nakupovať. Čiže projekt Al ahli sa podľa všetkého stopne na dva roky. Ahoj, vítam vás u nového podcastu. Je tady ďalší díl rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojka Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj Práža. Takže sme zpátky což vlastně jako dává smysl, protože jsme tady každý týden zpátky. Ale Vilko, jaký máme témata na Hero, co rozjíždíme a co je novýho? Takže na Hero se dneska pozrieme na jednu tému, která aktuálně beží na Twittery a to je vlastně Frank Lampard live na Sky Sportie. Tam dává nějaké vyjadrenia, takže zmapujeme si to po té YouTubeovej části, čo vlastně Frank povedal. Samozrejme okrem toho sa pozrieme na City bez Rodriho a kdb Vidíme, že vlastne prehrali dva zápasy v rade a aj tie výkony nie sú tak kvalitné. Čiže pozrieme sa na City bez Rodriho Ronaldo dáva bomby v Saudskej Arábii, kontrakt pre Lamine Jamala, Andrej Santos nehráva v Nottingheme. No a mám tu taký, že nadpis, že United, bodka, zas, bodka do... <laughs> Takže yes. pozrieme sa aj klasicky na United a v závere aj Bellingham. Kopu na hero, ktoré býva teraz dlhšie ako YouTubeová časť. Tento to hero má tak od hodinky do hodinky 15. Uvidíme, nakoľko to natiahneme dneska. Yes, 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 yes. Tak, tak jo, a zároveň na Hero teďka relativne často i streamujeme nebo teda veľko víc než ja, ale ja s tam snažím taky docházet. A streamujeme primárne ty veľký zápasy, ale včera ste třeba kúkali i na A na Rím, ne? Jo, z Rím proti Frozinone. Yes, yes, ale obecne ty veľký zápasy, že jo, teďka o víkendu... Je nejaký veľký zápas v neděli mám pocit, že jo? Neviem, neviem, teďka teda, kdo přímo a hlavne, hraje. hlavne Liga Majstrou. Tento podkaz vyjde v stredu. Uh -huh. uh, takže my sme včera streamovali vlastne zápas United Galatasaray. Chlapci sa chystajú aj na zápas Neapol Real Madrid. Čiže opět budeme streamovať ako keby dva zápasy súbežne. Uh -huh. No a v stredu, takže vlastně pre vás dneska sa hra zápas pre mňa najatraktívnejší Newcastle PSG. Niekto bude určite sledovať aj Barcelonu proti Portu, niekto mm. Dortmund AC Miláno, môžete si vybrať stream, aký chcete. A my to vždy nejako komentujeme, samozrejme každý komentuje ten svoj zápas, ale máte ako keby viacej screenov, viete to pozerať, buď, buď si to prepínať, alebo proste komentovať nejaký svoj zápas. A keď sa niečo mm. udeje také, že zásadné, pozrite si iný zápas, alebo pozrite si, čo sa vlastne stalo, máte nejaký prehľad. Plus diskutujete v tejto skupine, ktorá včera nabrala úplne iný rozmer a najbližší zraz je v Hodoníne. Yes, yes, yes. To je, to, to, o tom sme vlastně nikdy ani nemluvili, že tady jsou i jako chatový vlákna, kde se vlastně non-stop četuje i mimo jako streamy, no, prostě přestupy, novinky, cokoliv, volby a no, tak. No, a tak, no, volby tak. nebudeme rozoběrať. <laughs> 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 Ale jako tak. Teda jsme jich rozebrali dost dlho po po počas zápasu a je Frozen, takže yes. Už by asi aj stačilo. Luka yes. dal gól jinak. Yes, Romelu je král, střílí jak pán. On <laughs> ho probudil. Je to tak. A ako povedal, alebo ako napísal Kamil, na hero je aj on, takže to je hlavné lákadlo. Yes, kluk z Brna. <laughs> kluk no, z Brna uh, každopádne, to teda budem probírať na hero, budem rádi, když se k nám připojíte, jak říkal Velko, všechny tyhle výhody, tu máme tam takú komunitu, kde kecáme spolu. No a co budem probírať dneska teda na YouTube, nebo čím pomalinku začneme? Začneme nejakým preview Ligy majstrov, len v krátkosti, čo nás čaká, čo možno očakávame od nejakých tých top zápasov. Potom sa vrhneme práve na to, čo sa udialo cez víkend, to je teda to VAR rozhodnutie v zápase mm -hmm. Liverpool Spurs celkovo na ten zápas. A mám tu aj nejaké chyby, ktoré Varko urobilo uh, a boli závažné a nejako sa to potom špeciálne neriešilo, ak teda nerátame nejaké ospravedlnenie. Potom tu máme napríklad Osimhena, ktorý teda nezažaluje Neapol, pozrieme sa na tú kauzu. A okrem kauzy Osimhen a Neapol, tu máme aj nejaké drobnejšie kauzy, napríklad Madueke ktorý je zranený, ale aj napriek tomu teda o 3 ráno teda paží na párty. Anthony sa nám vrátil späť do United a to nás určite sklamalo. Nie, ja to som práve na YouTube, aby si už konečne nenadával v YouTubeovej časti. No. Takže, takže máme Anthonyho späť, na to sa pozrieme a uvidíme, niečo sa určite ešte mm. pri niekde zablúdime. Takže mm. začíname Ligou majstrov. Tu ideme tak trošku do rizika, keďže, ako vravím, YouTubeový podcast vychádza tentokrát až v stredu a netradične v útorok. Čiže niektoré zápasy máme už za sebou. V útorok teda nás čaká pomerne, neviem, pre mňa asi nezaujímavý, ale dobre, zaujímavý deň hrá United proti Galatasaray Arsenal hrá s Lensom z tých veľkých zápasov Neapol versus Real Madrid a máme tam aj vlastne odvetu minulosezónnej ligy Majstrov v čtvrťfinále, myslím, Inter-Benfica to je asi to top tak aleby tak Inter je finalista ligy Majstrov, áno? yes, yes, ako to je za štvrťfinále. Ty krále, tak to takže má... máme tam aj takúto odvetu. Plus Na, no, no odvetu na semifinále. AC Inter. Veľký, veľký meč. Bude sledovať Je to dosť možné. <laughs> tak ja si to budem pozerať. Ty nie? No. Jako co? Semifinále je majstru Inter AC, keby bolo. Ale semifinále jo, ale myslím, že kdyby sa potkali teďka dřív, víš, takže by to bola ako odveta za semifinále. Môžeme to takto hovoriť. My sme už tak zadefinovali aj pojem, že vlastne po tomto kole už môžeme opäť definitívne teda označovať West Ham, že je to vlastne West Ham Tomáša Součka a Vladimíra Coufala? Keďže chlapci sa nám dostali celkom do formy? Jo, takhle. To podľa mňa mm. celou, to bylo celú dobu West Ham Tomáša to Součka. Tak minulý rok asi nie. Minulý rok asi nie. Pro, pro mňa to bol do... pro mňa celou dobu. Jako... Vážne? Dokud, dokud Keď tam budou. Formu? Kámo, ste nejakú unity Matěj Kováře, že jo? No, Leverkusen, byl. no byl, ale... <laughs> byl. Roky, ale máme, tam, no. máme tam, teda Vítka ešte stále. Nie? No, tak in... United to je výtka. Takže to platí stále, bez rozdielu na to, či tí hráči majú alebo nemajú formu, áno? No jasný. OK, lebo ja som to takú, ako, ako hodit takú návnadu, alebo taký, taký ten, takéto info, že Leverkusen asi nie je Leverkusen hloška šiká, kováža. No, Sú so Stále to, platí to? OK, platí to, ja som to, stále. OK, ja som tam chcel hodiť tak, že, že, musia mať aj tí chlapci formu, keďže vieme, že v Leverkusene to majú chlapci dosť zložité. Teda šik je, je, zranený a ložek tam chodí teda hlavne z lavičky a nedostáva možno taký priestor, ale aj o tom sa môžeme pobaviť možno na hýro, že vlastne nejaký priestor dostávajú a kde je vlastne Leverkusen. Poďme sa ale pozrieť na tú Ligu majstrov z tých top zápasov Kodaň Bayern, tam asi očakávame víťazstvo Bayernu, nie? No to asi ono. Môžeme nejako prejsť, možno nejakú stávku Zavrieme. Inter Benfica. Hmm, Kto hraje doma? Inter hraje doma. Vieme, že Lautaro tam zauradoval cez víkend. 4 góliky. Hmm. Dal 4 góliky, áno. Myslím, že 4 dal. Neviem, neviem. Viem, vím, že vede ako tabulku strelcu. Že som dneska zrovna na to koukal. Mám myslím 9 hmm. už. No myslím, že dal 4 cez víkend. Hmm. To asi... Asi bych dal ako na Inter, no. Inter dobrá forma, podľa môjho asi názoru, jo, celkom, jo. celkom Ale buď Inter, nebo 0-2, no, tu bude podobný kurz. Mhm. Mm jo, Lautaro, 4 góliky cez víkend proti, mm. proti Salernitáne. Arsenal hrá proti Lens, to by mala byť snáď povinnosť z ich strany, keď vieme, že Lens minulú sezónu boli hodne vysoko. A teraz prichádzame na tú, <laughs> na tú horšiu vec. V United sa budeme ešte baviť v viacerých teda častiach, či už Anthony, alebo potom na hero zápas Crystal Palace. Ale čo United a Galatasaray? Ja mám kopu tureckých kamarátov, ktorí práve fandia Galatasaray, okrem jedného, ten fani Fenerbahče. Uh, oni, keď sa to vylosovalo, tak ešte nejako vnímali, že no United dobre nakúpili, dobrá minulá sezóna. Tak mi kamarát povedal, že no, že aj Európska liga je fajn, aj keď pred rokom vlastne tvrdil, že Galatasaray ide vyhrať ligu majstrov. Keď som sa vrátil, uh, ešte na nejakú, nejaký krátky čas k ním späť, už bola, nejaký, bol nejaký september, tak mm -hmm. už mi chlapci vykrikovali, že no, že nás rozniesú na kopitách, proste, že postupíme a tak ďalej. Okay. Luky, United Galatasaray myslí, že to bude, lebo ja som akože hodne, hodne taký, že pesimistický. Ja už neviem vôbec nic. <laughs> Keď si vedel typovať United, ja odmítam typovať United, to nikdy nevíš, čo sa tam stane. <laughs> To je úplne random, že jo? Ako Galatasaray má dobrý tím, ako. Ako na 100%, že... keď si pozrieš ten Galatasaray, tu to vyzerá ako, že desivo. No nevypadá to desivo, vypadá to ako, podľa mňa to vyzerá tým, desivo. Na... No na to, že to je Galatasaray, tak to vypadá ako dobrý tím. Kámo porazil nás z Crystal Palace. No, s práve. No, tak. <laughs> Krámo. Ako Hox no. nás poráža pravidelne, alebo oberá body, ale je to vtipné, Kámo. Keď sa pozrieme na tú súpisku, teda Galatasaray, tak. Máme tam z takých tých známych mien napríklad Musleru v bráne, to je tradične. Máme tam Angelina, to určite poznáme. Davison Sanchez, OK, to nebola to znamená žiadna sláva, ale vieme, že v Turecku to asi stačiť bude. Máme tam Demir Baja, Dombeleho, Sergia Oliveiru, Lukasa Toreiru, Hakima Ziesha, máme tam Sedrika Bakambu, a toho si asi pamätáte, asi nič extra, ale máme tam Icardiho, Merde, Mertenca, Teteho, uh, Máme tam Wilfrida Zahu, takže to sú také celkom zaujímavé mená, ktoré podľa mňa v aktuálnom rozpoložení United sú fakt odstrašujúce, sorry za ten výraz. Jo, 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 ako souhlasím. Jakože, co, co se týče nejakého typování kamu vôbec, neviem, potom, tom, čo sa delo s Crystal Palace, tak jako to nemôžeš typovať už podľa mňa vôbec niec. <laughs> Schválně poďme do typu. Máme stredu na YouTube. Hmm. Zápas sa už odohral, ako skončil. Poďme do typu. Veríš víťastvo. A možno to, keď, keď budeš mať... Ja mám už nejaký svoj typ. Asi ako A... takhle, ako vieřím tomu, že vyhraje spíš United, než že vyhraje Galatasaray takhle. Ja mám x -ku. Jo, x je podľa mňa možná. Jako klidne, jestli chceš ísť do sásky, tak klidne do sásky, akože klidne ne, ja ne, do sázky o body. Môžem no. takú sásku, ktorá nie je o body. No tak to je úplne zbytečný, že Mm -hmm. Ale máme aspoň nejakú, nejakú predikciu typ. Yes. Uh, ja si fakt myslím, že to proste je do kafre. Jo, ja by sa remize, zaujímavíš... remize ako také nedivil, ale kde bych si měl vsadil, ako premýšľam když přemýšlím nad tím, že na co bych sadil peníze za so stejným kurzem, tak spíš sadím na to, že je nejtit vyhrajú, než je remizou. Ja sa strašne obávam našej defenzívy, ktorá bude zrejme v zložení Maguire Lindelof. Veľká vec. Veľká vec, áno, sme v roku 2023. Uh, Neapol Real Madrid, Neapol nezačal nejako ideálne, ale už sa opäť nejako tento víkend chytili, dali tam 4 góly, ak sa nemýlim, Leče, Osimhen teda, po tom, čo vymazal všetky fotky, je späť, dáva aj góly, Kvaračelia je opäť nejako produktívny. Nie je to ten Neapol z minulého roka určite, ale ani ten Real Madrid nie je tak presvedčivý podľa môjho názoru, sola, čo sme videli sem, no. proti Atletiku, hlavne proti tým silnejším súperom. Hmm. Tak čo čaká nás nejaké prekvapenie a vytriezvenie fanúšikov Realu Madrid? Mm, neviem, tam bych klidne, kde tam by klidně, kde to hraje v Nápoly? Jo, Nápol. Bych se nebal xky tady vůbec, no. Mm. Ako Nápol tiež nie je presvedčivý, ale kámo mm. Ja si popravde myslím, že ten Kvaračelia, hoci ani on nemal jako možno ideálne posledné mesiace, ale že ta kombinácia Kvaračelia a Osimen zafunguje. Mm -hmm. A ja si myslím, že tú obranu Realu Madrid by mohli kvalitne potočiť. Zvlášť Mod. doma. Mm. Jo, ako, taky si že akože Neapol podľa mňa má na to vyhráť. Asi bych šiel spíš do remíze. Mm -hmm. ale, ale nemyslím si, že to bude úplne ako jednoznačný zápas. No, ale uvidíme. Mm -hmm. My sme taký dosť skepticky voči tomu Realu Madrid. To už ste asi tak ako nejako spozorovali. Ale vlastne toto bude taká možno previerka pre ten samotný Real Madrid, že proti Atletico mm. OK možno, možno vybuchli. Teraz majú ďalšieho silného súpera. Uvidíme, aký bude ten výkon. Hej, že... Či to bude taká tragédia ako proti atlétom, mm. alebo ukážu, že fakt majú tú kvalitu v tejto sezóne. Ja som fakt skeptický, či majú jo, tú jo, kvalitu. Jo, jo. Jo, ale ja som na to zvedavý, je to škoda, že ten zápas by chtěl 3 mega je škoda, že hrajú United v ten stejný čas, ale... Ja si to hodím asi na druhý monitor, však chlapci budú pozerať na hero, takže jo. aspoň nejaké tie momenty, góly, šance zachytíme. Mm. Budeme mať aspoň o tom ako taký prehľad, aj keď no, budeme teda sledovať United Galatasaray. Čiže pozývame vás aj na tento zápas. No a vlastne dneska pre youtube fanúšikov. Za mňa rovno skočím na ten najzajímavejší zápas. Newcastle PSG. Mm -hmm. Newcastle, ktorý takto pred dvomi rokmi sa potácal na 19. mieste, niekde na to 20. To Hrá proti PSG, týmu, ktorý už x rokov sa snaží vyhrať tú Ligu majstrov. Veľké hviezdy, Bape, potom tam sú teraz tí veľké hviezdy nováčikové v úvodzovkách, Kolomuany, Dembele, Gonzalo Ramos. PSG to cez víkend remizovalo. možno tiež neideálna forma v League One, ale je to PSG. Je to PSG, ktoré prevalcovalo Dortmund v Lige Majstrov pred dvomi týždňami. Čo očakávaš od tohto zápasu? Newcastle proti veľkým týmom zvykne brániť? Kruku zrovna sa nechtiel říct, že mi dovezli jídlo, že beží ven. Tak, ešte niečo řekni, ja som zpátky hned. Áno, aj toto sú podcasty. Jo, Newcastle, PSG, osobne popravde, ak mám povedať pravdu, ja sa hrozne bojím, že to bude, že to bude demontáž Newcastle. <laughs> hrozne sa toho bojím, pretože videli sme, čo ukázali, čo ukázalo Newcastle v tom prvom zápase proti proti tam z výnimo tých prvých 20 minút to bola fakt obrovská bieda. Obrovská bieda. Uh, ACčko šanca za šancou, skvelý poup, šťastie a prakticky tam si Newcastle, čo tak teraz flashbacknem, tak ani tak s výnimkou tej strly Longstaffa v závere zápasu, tam vlastne ani nebola nejaká taká výrazná šanca toho Newcastle. PS, že keď si predstavím, že vlastne Share, Botman, Trippier a Barn, teraz sú k dispozícii, nezachytil som, že by neboli, budú čeliť zrazu takým menám ako Kylian Mbappé, Kolomuan a Gonzalo Ramos. Tak si poviem, že títo chlapci z výnimku teda Botmana hrali pred dvomi rokmi o záchranu. Teraz tam bude drtiň Bape. Zrejme s Lucasom Hernandezom, keďže Nuno Mendes teda bude zranený na dlhšie obdobie. To je celkom komédia. Taktiež nastupí možno Anderson, nastupí možno Jacob Murphy, nastupí možno Sean Longstaff. Ťažko povedať, kto každý nastupí, ako to predotuje Eddie Howe. Ale títo borci, tieto mená, ktorí sme si my možno často niekedy aj uťahovali, uh, nastúpia proti tým najdrahším superhviezdam. Ako to je za mňa skutočne... No. A budú žádiť. No neviem, či budú žádiť, kámo. Ja to posluchá, si... slyšel, ja tie mám na takže sluchá... ja, ja, měl... mám sluchátko, ja... som to ja ale... si si Ale, ale rozumieš, že proste... Inak Rado nám posiela, že fan fact, že kurz na PSG je väčší ako na Newcastle. What the fuck? Jako to by je vám, sa možno ne? oplatilo staviť. Ok, dovybrat. Ale, no ja určite áno, ale ber si, že proste ten Bape s tým Lukasom Hernandezom fakt budú hrať proti tomu Jacobu Murphymu, Longstaffovi a proste, proste tým chlapcom, ktorý, ja keď som videl toho Murphyho v tom prvom zápase, je také krásne video na TikToku inak, Mm -hmm. Že ten Jacob Murphy stojí Hrá tá Liga majstrov A úplne vidno ako on Kámo že to proste ako Level of excitement proste 100 Že ja. proste úplne že splnený sen Proste také no, niečo jasný, to bolo no. A on nastúpi teraz a možno bude braniť bapého. Hej vymyslím si jo, Alebo tam ja si z bude proste Pojde pojde Ja si jenom chci povedať na tú sestavu jakou hráli první uh, s tým ACčkem No, tá zostava bola presne, presne to Tam bol Murphy, myslím, že Anthony Gordon. Jo, jo, jo. Ale hrali akoby vlastne základ, jenom neviem, proč hral ten Jacob Murphy teda. Ako hrali ale... základ, ale, ale rozumie, že aj ten základ je na takéto ne, to, to, nezažili. OK, hrali proti City. Len tam proste, proti ním hráš akože pravidelnejšie, tak človek no, ja, si nejako ja. zvykne. Ale nemáš tam tú atmosféru ligy majstrov. Jo, to je niečo. Budú, budú hrať domáci zápas, Prvý domáci zápas v Lige Majstru po XY rokoch odčas Elena Schirera a nastúpia mm -hmm. proti PEŽ. Kámo, že mm -hmm. to je obrovská vec pre celý Newcastle a aj pre Co tých hráčov. No. Taký, tak, čo očakávaš? Veľká bo bojovnosť a nejaký top já... výkon alebo demolice? Uh, ja očakám určite defenzívny výkon ze strany Newcastle. Mm -hmm. a, ale ty vole, jestli jako na paříž stejný kurz, ty pičo, 2,60 na paříž. jo? Rado nám poslal, že 27 na Paríž a 2-6 na Newcastle. No, ja mám 2-6 a 2-5, no tak budem asi ešte mm -hmm. možná iný sáskovky, Rado ale po... jakože... Rado pošli nám aj nápis sáskovky, dáme tam nej najväčší kurz. Aha. Uh, jako to je veľká halus, no. Ale samozrejme, ako Newcastle je doma prostě silnej, nestráci, ale to za mňa ako Newcastle je fantastický v tých soubojích s menšíma týmama, že oni to dokonale zvládaj. Ale jako ne vždycky jsou úplně přesvědčiví v těch velkých zápasech a zvlášť směrem dopředu nejsou moc přesvědčiví většinou v těch velkých zápasech. Mm. Takže Když se pozreli m... na jejich výsledky proti velkým týmům, tak neboli to debakle, oni myslím prhali o gol zo City, prhali o gol s Liverpoolem, že nebolo to také zle, ale ako vravíš, ani podle sú nejsou přesvědčiví smerom dopředu. No, to určitě ne, no. Tam by podle mě byly i zajímavý kurzy, jako vsadit si i na to, že Newcastle třeba nedá gol, nebo něco takového, no to by jaký mohl být dobrý kurz. Já úprimne rozmýšľam nad dokonce, že dám handicap. Že jako mm. keby Newcastle handicap vyhrává, Handicap mě že... píču, no, já si nemyslím, že to skončí, jako že nějak třeba o 3, nebo něco Já myslím o 2. Já vím, ale i jako víš, že nevím to, ale jako samozřejmě, jo, můžeš jako doriskujít, jako by, ne, že jo. Mm -hmm. Ja ani ale... neviem, či to je vlastne risk. ja viem, že PE, že nemá tu formu, len ja keď si proste urobím tu kombináciu, že Liga majstrov, tí hráči, nie, zrazu Newcastle, ten Dan Barn a fakt títo futbalisti, ktorí to, akože je to pre nich niečo nové, čelia takýmto hviezdám. Hmm. A zase je Ako, pravda, že hráli kámo s Dortmundem první kolo. Vyhráli sice 2-0, ale bylo to doma, ešte gola z penalty. Ako to PSG? No, paří, že vyhrála. Ale kámo, PSG ich hrozne drtil. My sme to streamovali. To bola mm -hmm. totálna demolice. Fakt demolice Dortmundu. Mm. Tam Dortmund neukázal absolútne nič. On ani loptu nemá. Zaj... Ty pičo, zajímavý, že streli 17-13, ty vole, hustý. Nič, nie. Fakt to to, to to neboli strely za mňa. OK. Takže tam fakt to bolo suverénne top výkon. Hej, že to proste fakt mm -hmm. Mbappé drtil. Neuveriteľne. Od prvej minuty. Mm -hmm. A za mňa jediná šanca, ktorá môže Newcastle hnať, sú fakt tí domáci fanúšikovia. Že proste budú nejako taký pozbudený, naladený, že proste je veľká vec. Jo, jo, Ale jo. ja keď som videl ten Newcastle v tom vonkajšom zápase proti AC, čko, ktoré nežiarilo v sérii. ani ako. Mm -hmm. Ty nervy tam možno hodně. AC, na fakt hodne, ac, ich, ac ich rozobralo. A to bolo AC, kámo, rozobralo Newcastle. Hmm. Doslova. Toto hmm. mi trošku dáva taký uh, možno sa asi skôr k tomu, že to bude nehovorím že demolice ale že to môže byť o dva góly. Jo, ja jo, asi půjdu do tý sásky, že půjdu hodím to na Paříž. no. Ale hmm. čistou, ako nebudu dávať uh, hmm. handicap, ale dávno má čistú dvojku. O, op, oplatí sa. Samozrejme, ja priznám sa, v tomto zápase budem extrémne fandiť práve tomu týmu, tak ktorý možno nevsadím, akože v úvodzovkách, že... No jasne, tak to ja, ako, ako, ako už to, vsadím, ako tak to profondiť tomu, na ktorý som <laughs> sadil. Teda. Ako si dosystej. OK, to som asi aj, a to asi aj ja. Závisí, koľko vsadím. Ale OK, predstav si, že nevsadíš. <laughs> Viem, že to budeme sádať, ale nevsadíš. No jasně. Kámo, tak... hrozne to budeš pre tomu ňukást. No jasne, by sme nevsadili, tak určite, ale uh, myslím jo. si, že s týmhle kurzem by to by to byla na mého to neskusit. No, no práve, toto ma teraz štve, že keď je tam no. taký dobrý kurz, tak ma to láka vsadiť. Na druhej hmm. strane ma lákajú možno aj tie emócie, fangy tomu Newcastlu a v prípade to, výhry sa tešiť s nimi. Až to tam kolomuány je rozhodné a a budú mítiť emoce. <laughs> no, no inak to... ešte možná vole jedna zajímavá, jakože trošku navazujúca na, na tú paříž, ako je to úplne to mimo toho tématu, ale uh, dneska som si zapl FIFU, ne, poprvý. Nebo EA, mm -hmm. jak se to teďka nově říká. FC24. <laughs> a vlastně jsem si uvědomil, že ta Paříž ty vole možná bude silnější než na té minulý FIFA. Protože jak ti tam přišel Kolomuány s Dembelem, uh -huh. tak uh, a nevím, Závodnice. jak je ještě dobrý ten, ten Rámos na FIFA, mm -hmm. jsem ja neskoušel za ně hrát. Ale zkoušel jsem si jenom jako jeden zápas a říkal jsem si, ty pičo, jakože oni reálne v té FIFA můžou být lepší než s Mesim a s Neymarem. Jako záleží, jakým stylem hraješ, ale jakože když hraješ třeba na protiútoky, víš. Mhm. No to je jenom takový jako off, off, topic jako mimo, mimo jako Ligu mistrů nebo tak, ale že zrovna dneska jsem to hrál a zrovna jsem jako na tím přemýšlel a teď jsem si na to vzpomněl, když si vytáhl tu tému Paříže. No. Tak, to, tak to můžeme aj i aj na tu realitu, když to tak v Ligue 1 nevyzerá, vidíme, že PSG stráca body, ale mm. že je tam ten potenciál toho, že vlastně je, že bude bez Neymar a si ho lepšie. No tak Potom tam ne hlavne o to, že oni sú extrémne rýchli, víš, jak Dembele, tak Kolomuány a Mbappé samozrejme. A mne si třeba za Messi ho nehral dobre, FIFA nikdy. No ale to je ako, že FIFA, ale máme už ako je v realite. Mm -hmm. Že keď to premietneme do tej reality, tak je tam ten potenciál, že prostě určitě menšie hviezdy, je tam ten Bape stále a proste, že by im to mohlo sa, keď dviácie, a keď to zaká tak nevyzerá. Hej, že Zakata liga je proste prúser podľa môjho názoru. Nech si vraví, mm -hmm. kto chce, čo chce. Ale ako vravím, je tam ten potenciál podľa mňa vytvoriť nejaké tímovejšie mužstvo a aj, aj podľa mňa aj pre Enriqueho. Ok, asi by chcel mať Messiho v týme Enrique, keby si sa ho pýtal, ale je to pre neho asi jednoduchšie pracovať bez Messiho po nejakej možno taktickej stránke a podobne. Určite asi a, a zároveň dostane i väčší kredit, kdyby by vyhrali gumistru. No, tak to je jasné. Tak to je jasné. Hej, takže... Ja som pripej, že taký, že dávam stále Enriquemu čas, pretože uh -huh. on sa to nezdá, ale on fakt ma vy, vymenil celý káder. Ako, hrozne moc hráčov. Hroz, hrozne moc hráčov. Samozrejme privedlo kvalitnejších hráčov ako Chelsea napríklad, ktorá tiež obmenila brutálne, uh -huh. ale aj tie kvalitnejší hráči si musia nejako sadnúť. Takže hoci výkony výkon a výsledky v, v Ligue 1 nie sú presvedčivé, ale treba to tak proste uznať, že tí hráči sú tam noví, manažer je nový, x hráčov je nový, to je 11-12 hráčov, hmm. takže asi Enrique potrebuje nejaký čas, ale vždycky vravíme, sezóna pre PSG začína kedy? Vo februári. Čiže to ak, tak. Teraz, ak teraz postrácajú nejaké body a nebude to nič zásadné, čo by nejako výrazne ohrozilo ich šance na, na titul v League 1, tak kľudne nech teraz majú v úvodzovkách pol roka na to, aby to dali do kopy. A oni to potom musia doľadiť do toho februára. Tam chytí tú formu a vtedy to musia zapnúť. Čiže PSG môžeme v kľude podľa mňa dať nejaké 3 mesiace ešte na nejaký štart. Samozrejme nemôžu strácať výrazne, ale potom ako píše šmacajku, že len aby to nezačalo vo februári a neskončilo tradične v marci. To už je potom druhá <laughs> <laughs> Šmacajko za Ale môžeme to tak povedať, nie? Že proste, jo, -že proste má ten oni vlastne majú sezónu vo februári. Jo, takže, je to tak, jednoznačne. Takže môžeme už badať, či to funguje, nefunguje, kto má formu, kto nemá formu, ale aj tak budeme PSG sezónu hodnotiť fakt v tom februári. A dovtedy teda Enrique musí, musí pracovať a nájsť načasovať tú formu, takže tak jo a je pravda, že vlastne máme tu po dlhej dobe vlastne prvýkrát Ligu majstrov, v ktorej sa vlastne Neymar nezraní na karneval. Je to tak? Nemusí. Je to tak? Nemusí sa zraniť na karneval. Uvidíme, či sa zraní v Saudskej Arábii. Neviem, čo tam vtedy oni majú. Z karneval v Brazílii síce bude, ale uvidíme. Hmm? Ono si už povie, že sa mu tak ďaleko nechce cestovať. Z Európy to bolo blízko, ale tyhle zo Saudskej Arábie plus 4 hodiny a to už je moc. No, uvidíme. A, a možno bude oslava a karneval v Dubaji, peniaze na to asi majú, tak čo, yes. presťahujú karneval do Dubaj. Přejde <laughs> tam Madueke, Madueka, že ten nemusí na Ligu mistrů <laughs> inak fail z môjho videa, to mi chlapci povedali až keď sme streamovali v nedelu. No. Pýtali sa ma ľudia, nerobol som ask otázky a pýtali sa ma ľudia, že kto vyhrali Ligu Tak sa zamýšľam, hovorím, no reál, on nemá dobrú formu, že to mi, tým ho moc neverím. Barsu nechcem povedať, lebo predsa len to je také uh, na hrane, však viete, že ich neznášam. A uh, vtip. si uh, to nepoviem vás princípu, lebo však proste nemôžu to obhájiť. Bajerno uh -huh. Bayern, no tiež... Si tiež spôz... Liverpool, ne? Ja som povedal Liverpool, no. <laughs> Káu, ale ja som si vôbec neuvedomil, že oni v tej majstrov nie sú. No mm -hmm. vieš, jak tam boli proste každý rok, tak no človek, ja človek už tak nemý, ráte, že tam sú, chápeš, to nie je Arsenal. Mm -hmm. <laughs> vieš, že teraz tam ja sú a ja som chápu, z chápu. toho pre, ja som prekvapený, ne? Tak uvažujem, hovorím si no, tak City, no tak tých nepoviem, lebo však to Bayern OK, pragmatizmus Tuchel možno, áno, Real neverím. Barça nepoviem, PSG nepoviem PSG zase, lebo však viem, ako dopadli posledné dva roky. Mm. No, tak Liverpool začal celkom dobre, Bojovní kluci, majú Salaha. No tak Liverpool. Vieš, proste, mm, no, mm, ne, nevyšlo. Is. Tak keď nie Liverpool, tak United. Pozdravujeme ráfu Varana, ktorý povedal, že United má na to kvalitu, aby vyhrali Ligu majstrov. Urobte mm. si názor na to sami. Uh, to by sme sa nejako zakecali pri tom zápase Newcastle-P, že prejdeme si ešte teda tie zvyšné také top zápasy Dortmund-AC Milano, Porto-Barcelona a Lipsko-Manchester City. To sú nejaké zápasy. Teším sa popravde na zápas Lipsko City. Lipsko celkom naladilo formu, výborné brejky, Xavi Simons, úplne, že top forma do toho tie nové posily ako Openda City. Vieme, že nie sú v nejakom dobrom rozpoložení. Chýba, ro chýba Rodri? Nebude chýba Rodri, bude k dispozícii na Ligu majstrov. By byli ale bude k dispozícii, on, mňa jenom radku, že? on má len tú redku. On má redku, Čiže, ale bude chýbať KDB, tak uvidíme, ako vieme, že City dokáže Lipsko vyprášiť, ale... No, nie som si istý, či tá forma City je úplne optimálna. Uvidíme, ako to dopadne. Každopádne poďme na ďalšie témy. Tou hlavnou teda dnešnou témou je zápas práve Liverpoolu, ktorý teda nie je v Lige majstrov. <laughs> A proti Tottenhamu vieme, že zápas teraz skončil výsledkom 2-1 pre Tottenham po nešťastnom teda góle v závere od Matipa. O zápase sa ešte môžeme baviť, ale Máme tam jednu situáciu, ktorá bola veľmi sporná, ktorá opäť teda rozvášnila fanúšikov asi naprieč celým svetom a určite teda najviac fanúšikov Liverpoolu. 34. minúta Liverpool už mal uh, ohráča menej, keďže Curtis Jones dostal redku za zákrok na Bisumu. Zametra redka bola asi oprávnená, neviem, aký bol na to názor ty, ale redka oprávnená. Každopádne Napriek tomu Liverpool podával stále akože top výkon. No a dali aj gól, regulárny gól. Po nahrávke Salaha teda Diaz šiel sám na Vikária, dal to na zadnú krásne, ale rozhodca dvihol zástavku, lebo si myslel, že by tam mohol byť offside, tak chcel to, aby to vlastne Varko nejako preskúmalo. Rozhodca teda dvihol zástavku, prebehla kontrola, ukázali vlastne v telke záber, bez čiar. Fanúšik sa teda pozrel na to, ako je pokosený trávnik, povedal si, no tak toto nemôže byť offside, ale zase uhol niekedy akože nejako, vieme, skresľuje, bola tam aj tá ruka trošku natiahnutá, tak človek si povedal, no tak OK, asi to idú skúmať, ale nevyzerá to ako offside. Záber 3 sekundy v telke, bum, gol neuznaný kvôli offside. Nenarysované čiary, nič, proste, dali tam z fleku. Ja som si to hneď pretočil, stopol, v skicári som si anarisoval ja čiaru, tak aby išla nejako zarovno s tým, tým trávnikom. Hovorím, toto to, to nemôže byť offside, nie? Nakoniec po zápase zistíme. Vieš oficiálne, čo sa stalo? Videl si tú komunikáciu? Uh, videl som, četl som to u Fabrícia, uh, ale ne, ne jako nevím, som s tom spíš moc nepochopil takhle. No, oni to boli tak, že vlastne Varko si myslelo, že vlastne rozhodca ako keby že uznal gól a oni od neho vlastne nepočuli, že on sa vlastne pýta, či to bol offside. Čiže Varko povedalo, že jo, situácia je vyšetrená, je to OK. Alebo niečo uh -huh. také. Uh -huh. A vlastne rozhodca si ale myslel, že oni preverujú offside, či to bol offside. Čiže oni povedali, že áno, že OK. A rozhodca tu myslel tým štýlom, že vlastne OK offside. Ale oni mysleli OK gól. What the fuck? Kápeš, toto bol problém, že proste chýba v komunikácii. No jasne, ale on, když ten gól neuznal, tak... Co? Ja, ja som tak... tomu tiež nepochopil, že on keď ho neuznal, tak oni mali kričať do vysielačky. Nie, no ty jasne, retard, uznaj no ho, jasne. uznaj ho. <laughs> no jasne, no jasne. Neviem, či to tam neprebehlo, nemohlo, nemohlo prebehnúť, to neviem. Jak ja, nemohlo prebehnúť? Ale, odbehnúť. ako, neviem, či, či môže to rozhodnutie potom rýchlo zmeniť, keď už upadal, že gól po... Ja neviem, ako to prebieha. Alebo či si to oni nevšimli, že vlastne on gol uznal. Ja neviem, čo sa tak stalo. Jako, si to nevšimli, že sú úplný idioti. to. Hele, říkám, jo, gol má platiť. A on rozhodčí, neplatí a my nevadí, jedem dál. <laughs> asi ako je úplne v pohode. toho bych si všiml asi ako úplne každej, že jo. No asi áno, ale vidíš, že ja neviem, že čo sa vlastne udialo. Máme inak požiadavku Liverpoolu oficiálu na to, že si chcú vlastne vyžiadali si od tej komisie vlastne celý prepis konverzácie. Mhm. Mm medzi rozhodcom a tým, takže možno niečo vlastne vyjde na internet, že čo sa vlastne udialo. Jako v, v, za mne... Ale toto upřímne... je oficiálne vyhlásenie, že zli, no, ste v komunikácii, hej, toto mm -hmm. je jasné. Ale mm -hmm. nechápem, že či, či potom nějak nemohli zareagovať. Nechápu, toto, toto to Jakože za mě, pokud budou do konce sezóny pískat jakýkoliv zápas ty lidi, kteří byli ve varu, ten rozhodčí za to nemůže, co bylo na hřišti upřímně. Jakože že nemůže, že? On prostě dostal, jasně nepochopil to třeba, ale on není ten, kdo věd, on nevěděl, že to, chápeš, on to špatně pochopil, ale lidi za ty za varem, podle toho, co co jsi mi říkal, tak oni věděli, že ten gol měl platit. A viděli, mm -hmm. že ho neuznal. Tak za za ako ty lidi prostě všichni, co byli za Varem tak by už neměli minimálně do konce sezóny ani jednou se objevit na jakýmkoliv zápase prostě Premier League. Mhm. Mm tak jakože podľa mňa to je ten to nejmenší, čo sa dá pro Liverpool udělat, pretože asi ten gól im nedají, pretože to by bolo komplet narušení zápasu. Asi nevím, ten zápas opakovať zase, nevím, jestli to vůbec je možný v pravidlech. Neviem, nevím, ako jak to riešiť podľa mňa, ale jediný akože nejaký extrémne tvrdý pre trest pro ty rozhočí. jako něco, a podľa mňa ví, že ne, žiadny tej dva zápasy nemôžeš pískať, že to nikoho nezajímá, že jo. To není žiadny trest. <sík> ale to je prostě, nevím kámo, to je, jak kdyby si proste zbyl rozočího, vole. Taky nedostaneš trest na dva zápasy, chápeš? Je to něco, co se neděje normálně v zápasech. A normálně v zápasech, když gól padne a má platit, tak je uznaný. Chápeš? Takže za mě by to mělo být nějaký jako exemplární trest minimálně do konce téhle sezóny, že by neměli ani jednou být Ja uh, jsem dneska, dneska no. čítal Twitter a myslím, že právě uh, Darren England, který byl za varom, mm -hmm. uh, tak vlastně mal být dneska na zápase Chelsea Fulham, ale že byl vymeněný. To jsem tak postřel na Twitter. No jasně, ale ja tak proč to teď, protože to udělali teďka, že je kauza. A otázka je, jestli i kdyby jim to dali na pět zápasů, tak to je to za mě absolutní výsměch. Mm. Ale akože budeme, absolutní budeme, výsměch. To určitě, budeme, To určitě, pozorovať. Ja som pozorovat. Já jsem že Vlastne volá sa potom, aby vlastne Howard Webb, ktorý vlastne je šéfom toho mm. celého rozhodcovského, takže by nejako odstúpil. Postrel som aj nejakú informáciu, že došlo k nejakým teda vyhadzovom a podobne, ale neviem, či konkrétne toho Derena Englanda, že kde je vlastne problém. Mm. Ja kámo, podľa mňa, sorry, že do toho ešte skáču, ale za mňa by nebolo proste špatný mít právo Veta. Mm -hmm. Jakože chápeš, v jednom každý tým, jednou za zápas by mohl prostě si vyžádat uh, znova přeskoumání, Pokud uh, otázky si z toho samozřejmě všimli, protože oni mají ty obrazovky, otázky si z toho všimli, Ale jestli si z toho všiml ty podle narýsovaný random čáry, tak prostě. Ono tam bol prúser hlavne v tom, ja neviem, či hmm. si ten zápas videl celý, ale či ne, si videl konkrétnu situáciu. Ja som kokal ja, ja na United a bol som tak nasraný, že už som nemiel náhodu na absolútne žiadny fotbal. Takže som sa se nechýbal. Mm -hmm. <laughs> no ja som to práve pozeral a ono, aj problém bol v tom vlastne, že oni vlastne ukázali v telke ten záber mm -hmm. a oni tam, to trvalo fakt 3 sekundy. Čiže tam bolo zrejme jasné, že to offside nie je mm -hmm. a oni ani tú čiaru nenarisovali v tej televízii. Oni ukázali záber 3 mm -hmm. sekundy, potvrdili a rozhodca gól neuznal. Lebo si práve myslel, že oni kontrolujú, či to je offside a oni si mysleli, že vlastne on ich požiadal, že by to skontrolovali, či to bolo offside. Chápeš ma? Že tá komunikácia no. tam zlyhala, toto je vysvetlené. No, že, no jasne, co ale čo tam dýtal, teda kontrolovali, když ne offside? No, oni kontrolovali offside. Lenže oni si mysleli, že rozhodca gól uznal a že len si to dal preveriť, či tam náhodou nebolo offside. Uhum. ale Varko si myslelo že on ten gol uznal, chápeš? Jo, chápu ale stejne tomu nerozumiem, akože v momenti kdy videli, že se nerozehrávalo od púlky, tak k čemu tam sú ty lidi? No, toto je pre mňa, mňa najväčšia záhada, že si mysleli že gól uznal druhý, že neuznal oni povedali kontrola hotová a rodza si teda no. myslel, OK, kontrola hotová, to znamená, že ja som gól neuznal, takže vlastne ho nemám uznať. Rozumieš? Mm -hmm. toto, toto je ten problém. No jasne. No. Varku si myslelo, že však on gól uznal, však, OK, my to skontrolujeme, oni na to poznajú tú obrazovku, nebol tam offside, tak podali OK, kontrola hotová, Poď uznaj gól, poď ďalej. Toto je no. problém, že tá komunikácia tam zlyhala. Mm. Problém na, na, na oboch stranách, ale, ale hlavne no, to pod, Varku malo do mě to, toho nejako zasiahnuť. No akože za mne je to vina vlastne jenom toho varka, že ten rozhodčí za to podle mě tolik nemôže, protože jasně komunikace může selhat, ale nemůžeš přece nechat vykopávat od brány, když má se rozehrávat od půlky a má být gol. Kápe. no jasné, no jasné. To, není už chyba toho rozhodčího, ten rozhodčí samozřejmě může se stát chyba komunikace, to se, je to blbý, ale může se to stát, ale prostě nemůže se stát za žádných okolností, ať se tam stalo cokoliv, tak pokud řekli gol platí, tak nemohli nechať rozehrávať, že hmm, gól neplatí. Ale, ale, presne, denda, ale presne ako píše Zdenda, že vo chvíli, ako vlastne rozohrali, tak už sa k tomu VAR podľa pravidiel ani vrátiť nemohol. To je pravda. Veš, ako ty sa nemôžeš vrátiť späťne dve odpískania dozadu. Chápu, ale jakoby podľa mňa prostě v moment... Proste tak tí lidi, vole, sú tam úplne nekompetentní, že už... Že, roz... došla, že možno by to mohlo byť nejako tak formulované, že ak došlo práve k niečomu takému, že chýba komunikácie, hmm. alebo nejaká fatálne zlyhanie, že by sa k tomu mohli aspoň nejako rýchlo opraviť. Rýchlo jo, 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 jo. A když by práve tam, tam videli, je, že... Tam nie je. No. Hmm. Čo je možno škoda, možno práve teraz k náprave, každopádne Liverpool mohol vyhrávať, kto by ten zápas dopadol, oni vlastne minutu alebo dve minuty na to vlastně inkasovali gól. Hmm. Kamo, víš, mě a... by, nejvíc, mě by, nejvíc, fakt zajímal přepis toho. Mne by zajímalo, jestli mu to řekli. Jakože takhle, asi bych no, to ešte pochopil, asi bych to pochopil, kdyby to bolo tak, že by sa rozehrálo a oni by mu říkali, ty vole, seš proste idiot, chápeš, měl ho uznat a, a ta komunikace by byla, no ale teď už to nemôžem vrátiť zpátky tak to, by bola by asi jediná situace, kdybych uznal, OK, lidská chyba, je to ho, extrémne extrémně na hovno, ale dokázal bych to jako akceptovat. Ale jestli v tej komunikácii komunikaci nezaznělo ty vole, co děláš, kdy ten gol měl platit, tak, tak, to nechápu vůbec. A otázka je, jestli si vůbec ty dokumenty se dostanou ven, že jo? To je taky, protože o, o rozhodčí se prostě nic nedostává ven, že jo? To, sú to jsou jak politici, kámo. Si rozhodčí se so jak politici, o nich nesmíš, kámo, nic říct. Kámo, to, je, to řekneš, ty ve, tak rozhodčí mu dneska nesluší účest a už máš pokutu, už máš važlutou, vole. Mm. Ne, to, je, to, je, fakt, jak, to je, oni jsou na ně, kámo, nesmíš nic říct, na ně řekneš něco v televizi, už si v píči. Teď teďka, kdo to byl, kurva, z Liverpoolu, záležník střední, že si spomenul na meno, kurva. Soboslaj, McAllister. No, McAllister, McAllister. Tam teďka, to jsem dneska četl na Facebooku, říkal, nebo dával na Twitter nebo kam, že hráli ve dvanácti a FA už to prošetřuje, že jo. Ja, Víš, že napsal na Twitter, že Tottenham hrál ve 12, čím samozřejmě myslel toho rozhodčího, že jo. A tak myslíš, že hrál ve 12, jakože ve 12, já ja jsem myslel, že něco s časem, že myslím. Ne, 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 že, že hrál jako ve 12, jakoby, a, mm. a, už, to, už to prošetřuje, kámo, jakože hlavně si prošetří lidi, pri který pro tebe pracují, když jsou úplně retardovaní, že jo. Mm. No, ja a, asi. a, a, a že, a to, to je pre, přesně to, kámo, to je, kdyby si řekl něco, vole, na politiky, tak už to taky prošetřuje, že jo, to je, prostě rozhodčí jsou politici. A zároveň politiky nikdo nemá rád a, fotbal, a rozhodčí, jaký ne. Takže, mm. je to mm. tak. Ja len dodám, že okrem tohto pochybenia Varka som si tak hľadal ešte nejaké ďalšie pochybenia, ktoré vlastne u urobil vlastne systém VAR. V tejto sezóne sa teda môžeme uh, baviť, napríklad teda, čo ja tak spomeniem si, tak je vlastne červená karta uh, alebo ničená karta vlastne neodpískaná penálta podľa mňa po faule Onanu na hráča Wolverhamptonu. Uh -huh toto mi tak nejako tak utkvelo v pamäti. Uh, potom spomínam si, tak z minulosti ešte googlem, pripomínam tie možnosti, lebo Goal.com urobil taký Je. celkom dobrý zoznam 10 najväčších chýb, ktoré urobilo mm. VAR. Je tam potom mm. práve to takéto z februára 11 2023, Fanúšikov Arsenalu pamätajú, že zabudli natiahnuť čiary. <laughs> to si asi pamätáš, nie? Jo, jo, jo. jo. <laughs> zabudli natiahnuť čiary. To, to, bolo geniálne. To bola taká prvá asi vážna chyba. Potom tu máme takú tiež veľmi dobrú chybu, kedy si určite pamätáte, ako Kukurejovi Romero zatiahol vlasy, čo je jasná červená karta. VR nezasiahlo. Vôbec. Asi to, už, asi, to už, nie sú tak zásadné možno chyby, ako mm. ale, ale ako a by prakticky, každý, pra prakticky každý kolo tam byla situace, nebo každý druhý kolo byla tam nějaká jakože úplně, mm -hmm. že situace, že si říkáš, jak to nemohli vidět. Já ja si třeba pamatuju zápas Tottenham United, naprosto jasná penalta, že ruka úplně metr od těla, rozšíření. Takový penaltu potom odpískali Arsenalu, po, taky z Romera. Taká istá ruka, no. dve, dve rozličné zápasy, dva rozličné zápasy, niekde ruka bola, niekde nebola. Úplne mm. rozličná situácia. Je to je, ako, ako, ty ty rozhodčí sú fakt úplne šílení. Akože to je, je neuvieritelné. Mm. No, mm -hmm. Súhlasím. Dalej vlastne v tom článku tu si asi všetci pamätáme Ruka Rodrigo v zápase s Evertonom 26. februára 2022. Nic sa neudialo. Potom tu máme nejaké ďalšie chyby. Prostě bolo strašne veľa. Bolo tam niečo na součka. United mal viacero sporných momentov fanúšikovia Spurs proti Brightonu určite pamätajú uh, faul na mitomu od Hojbierga. Jasná penalta, mm. nic nič sa neudialo, následne Spurs zápas, zápas vyhrali. Tých chýb bolo ale určite veľa, ale vravím, tie najznámejšie sú určite teraz za mňa uh, to zaťanúče kukureju, to on, tu ona, toho máme tak akože relatívne čerstvo v pamäti, za mňa teda penalta, a následne samozrejme arsenal Brentford nenarysovanie čiary. To sú také, že hrubé chyby. A potom hmm. samozrejme rôzne sporné situácie, sporné momenty. Či to mala byť červená karta, nemala. Mala byť penálta, nemala byť penálta. Je toho je to hrozne, hrozne veľa. A napriek týmto chybám, Luky. Stále si teda za stancom var, lebo ty si bol taký, že veľký tento v tomto smere, že hmm. video, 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 video. Mm -hmm. Sporné momenty asi obudli, pretože ľudia majú väčšinou krátku pamäť a ja si fakt pamätám na futbalovú dobu bez Varka kedy každý deň som na internete videl asi 15 screenov že to nebolo offside, že to hmm. bolo offside nebolo offside, dali no, sme go jako... z trojmetrového offside mm -hmm. je toho asi menej to sa je, jako, jako Varko je jednoznačne krok dopředu, to je jasný problém, akože takhle pred Varkem to bylo jenom na lidech teď je to na lidech, ktorým pomáha technológie i tak je vidět, že ty lidi jsou úplný kokoti. Ale aspoň jim pomáhá technologie, to znamená, že nie sú tak úplně mimo, jako byli předtím. Si, jakoby, si na tu dobu, kdy tam prostě padaly góly, které ty ne, padne, ne, ne, ne čáru, ale spíš míč byl začárov. gól nepad. Mm -hmm. nebo, nebo do teďka, nevíme, v zápas Chelsea Liverpool, jestli to byl gól nebo nebyl gól. Mourinho versus Benitez. Nevím ani, co to bylo za rok, třeba 2-6 nebo něco takového. Do teďka to v semifinále ligy teďka nevím, jestli to byl gol nebo gol. A to jsou takovýhle situace, kdy prostě jako Varko jednoznačně je pozitivní, tam za mě o tom není diskuze. problém, problém není Varko, problém jsou lidi, kteří ho obsluhují, protože jsou neschopní. To je mm. jediný problém. A kdyby tam to Varko nebylo, tak by ty neschopní lidi byli na hřišti a dělali by rozhodnutí sami za sebe. A to by bylo ještě horší. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže Varko Co za mě asi... jako problém, problém není, problém je prostě v těch lidech. No. Mm -hmm. No, určite áno. Určite áno. Takže nakoniec to bolo zdôvodnené ako nejaká ľudská chyba. Máme teraz také tri, alebo dve kratšie, rýchlejšie témy. Prvá je vlastne o Vieme, že tam bola tá kauza, my sme to už rozoberali, myslím, že na hírov, kedy vlastne Osimhen sa stiažoval, že ide dole v zápase s Boloňou nejaké 86. minúte, kričal tam na Garciu, na trénera, následne Neapol vydal na svoj TikTok zosmiešňujúce video na Osimhena, ktoré podľa, podľa môjho názoru CES, hlavne ak je to mužstvo, za ktoré ty hrávaš. No jednoznačne. Oni tam neurobili srandu, že požadoval penaltu a neviem, aké všetky tam ešte boli ďalšie veci. Následne Osimhen vymazal všetky fotografie v drese Neapolu, všetky, kompletne. No a dokonca teda s agentom zvažovali žalobu na klub. Nakoniec teda žaloba tam nebola. Osimen vydal aj verejné vyhlásenie, že príchod do Neapola v roku 2020 bolo skvelé rozhodnutie. Ľudia z Neapola mi venovali toľko lásky a láskavosti. Nedovolím nikomu, aby medzi nás vlastne vstúpil. Čiže vlastne povedal, že tú žalobu tam nedá. Otázka len na teba. Uh, nemusíme sa o tom baviť, či, či to bolo vhodné alebo nevhodné to video. Tam sa si zhodneme, že nie. Ak by to uh -huh. urobil rival, asi áno, ale vzhľadom na TikTok. Ale myslím, že to môže nejako narušiť vzťah Osimhen a Neapol ako klub. Určite, áno. A môže trošku ešte pušnúť jeho odchod, ktorý jo, jo. nejako očakávame asi. Určite. Ja hned, tak som to videl, tak i když to zní nejvíc divne, tak som si řekl, tohle pozitívní pro Osimhena. Primárne. Mm -hmm. Protože hrozně mu to ujednod, zjednoduší odchod z klubu. Zjednoduší? A, no, ja si myslím, že jo. Ako to že rozhodnutie budem... samotné? Že či áno alebo nie, tak to myslíš? No, da, to se ani nemyslím, ale spíš, že mu to dá vý... No, to, to taky, to taky, ale ja si myslím, že rozhodli jako už podle mě, že ja si myslím, že kdyby klub, ako by Neapol, byl ochotný akceptovať uh, nějakou rozumnou ponuku okolo 100, 100 120, 140 milionů, tak... Uh, tak už by odešlo teďka v lete. Víš, ať už by přišla Paříž, Chelsea, United nebo mm. někdo z těchto jako větších týmů, tak by podle mě šel. A teď si myslím, že víš, že bude to jednodušší podle mě vyjednávání. Protože řekne hele, vy jste se ke mne tady stejně nechovali dobře. Já, k vám, já vám nemusím prokazovat loajalitu. Že víš, mm. že v lete to bylo ještě takový, že dali jsme do tebe hodně peněz. Vyhrál si tady ligu. No přesně tak. Mm. Takže ja si myslím, že... Jak takhle, za mňa by Osimhen odešel v lete tak, ako tak. Jo, to sa asi zhodneme. Ale myslím si, že to môže uspíšiť. I, i tak si asi myslím, že to bude až letný odchod. Nemyslím si, že by to odešiel v zimne. To asi si... mne na to, že vlastne Osimhen nastúpil do dvoch zápasov po tom incidente. Mm -hmm. Raz z lavičky. myslím, že druhý kádu v základe, dal tam aj nejaký gól. Čiže no. asi ten vzťah nebude nejako rozbitý, ako napríklad, keď to porovnáme... Uh, Sancho United, hej, Sancho no, to je stále v súčasti súčasťou týmu, vidíme, že Osimhen vlastne okamžite keď začal hrávať a no a tak ro rozdíl, ako... rozdíl taký je, že Osimhen je ako nejlepší hráč Neapole a Sancho jako je maximálne náhradník, že jo jo, ale ako Osimhen mohol ti začať trucovať, keby chcel a neurobil mm -hmm. to vrátil sa na ten trávnik, chápeš? No jasný, no jo, to dáva smysl, no Uvidíme, ale pre mňa tá Chelsea tam sa bude možno spájať už v januári, aj keď sme už viackrát určite, hovorili, určite, teda, no. teda že Tony bude asi pre nich taktiež možnosťou už v januári a reálnou možnosťou, reálnejšou hlavne, ale tá Chelsea pre mňa tam bude klopať v lete určite. Či príde tony alebo nepríde Tóni. Mm -hmm. Je to tak, je to tak, no. A možná mm. třeba i Paříš, jo možno aj Paríž, ak by teda Mbappé konečne opustil Real Madrid. Do tejto témy ale už nechcem ísť. Či Mbappé opustí alebo neopustí. Hlavne nie teda v októbri. No a máme tu teda takú poslednú teda správu, ktorá sa týka toho, že Antony je už späť v týme, dokonca má byť teda po trén už má byť vlastne, už trénuje s týmom, je aj na teda dispozícii manažérovi v zápase proti Galatasaray. Ten sa vlastne odohral včera, takže vy už vieke, či Antony teda nastúpil alebo nenastúpil do zápasu. Čo je ale dôležité, tak je tam nejaké obvinenie, prešetruje sa to Anthony teda dostal čas na to, aby sa dal nejako jednak on dokopy, možno po psychickej stránke a jednak mu dali vlastne priestor, aby teda mohol vlastne on sa podielať nejako na tom vyšetrovaní, teda, ktoré tam je. Veľa, ja som tak pozrel veľa fanúšikov, ktorí sa stiažovali, že prečo vlastne aj Green, Greenwooda nevrátili do týmu a že Anthony ho vrátili. Tam treba ale povedať jednu zásadnú vec, že Antony nie je obžalovaný a že tie dôkazy voči Antonymu sú slovo versus slovo. To znamená, že ak sme šli do slovo versus slovo, tak mali by sme tu už aj v minulosti strašne veľa hráčov, ktorí by neboli súčasťou týmu. Spomeňte si na Ronalda, spomeňte si na kauzy alebo na útoky voči Neymarovi, že tiež mal byť nejaký násilník a podobne. Takto asi svet nefunguje, Čiže tam je proste strašne malo tých priamých dôkazov na Antonyho, alebo aspoň verejných dôkazov, ktoré by sa nejako šírili na internete. To znamená, že je to stále slovo versus slovo, čiže v tomto prípade asi nikto nemá, aspoň ja teda, keď sa na to pozriem čisto, či už máš Antonyho, alebo nemáš, na to, že sa Antony vrátil do týmu. Lebo fakt to, to, keby sme teraz mali takto banovať hráčov na nejaké dlhšie obdobie, iba na základe nejakého slova, tak by to bolo pekne v prdeli. Hej. To, to mm -hmm. sa asi všetci zhodneme. Uh, Uprípravde Greenwooda to bola jednak verejná kauza, mediálna kauza, vyšlo video, tam klub nemohol riskovať nejakú, nejakú akože stratu tej, jak sa to povie, uh, imidžu. Mm -hmm. Hej, tam to proste museli tak urobiť, lebo to boli proste nepriestrané dôkazy. Nech teda to vyšetrovanie dopadlo, ako dopadlo. Uh, takže toto je hlavne ten zásadný dôvod, lebo ja som videl strašne veľa komentáru, že no Greenwooda ste neposadili aj lepší futbalista a takéto nezmysly, to sú fakt nezmysly ľudia, to, treba sa na to pozrieť bez také tej subjektivity, či máte Antonyho rady a Greenwooda tiež alebo nie a tak ďalej, čiže to sú tie rozličné pohľady na to, že proste na Antonyho nie sú nejaké neprestrelné dôkazy. Hej. Takže Antony sa vracia, Luky, tvoj nejaký názor? Souhlasím s tím, co říkáš, pokud se bavíme o té kauze. Prakticky tam bych nedal nic extra podepisu po po to, co říkáš. S tím, že samozřejmě v žiadnym případě nechce aby za nás nastoupil, jo? takže doufám, že hrát za nás nebude. Doufal jsem, že to obvinění bude trvat 8 let. Aby za nás už nikdy nehrál. To je hrozná vysadenosť na Já jsem o tebe takú vysaděnost dlho nevidel A na tam teda. No. Ja na neho nie som tak vysadený, ja sa priznám. Za mňa je proste, či sme mali Sanča, alebo nemali Sanča, a či sme tam mali ur Uruguajského Vaskeza, Pelistriho, ktorého všetci idú hypovať. Za mňa je proste stále Antony, proste voľba číslo jedna. Mm, za, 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 mňa ako není, no. Ale není kvôli tomu, ne, že by Pelistri byl dobrej. Pelistri je naprosto průměrný fotbalista, ktorý není ničím speciální. Ale minimálne nezabíjí akce tím, že prostě udělá 8 střel za zápas a ani jednou netrefí bránu. Takže... <laughs> to je hrozná výsledně. ale, ale, je fakt, tím, to, ale není, to je jako fakt, to není... že to, já vím, to, že to je fakt, ale prostě... To je fakt, jako, že to, to není pojem vysoznost, to je prostě fakt, ja já bych s ním neměl problém, kdyby on je fakt velmi dobrý v kombinaci. Jakože velmi dobrý. A on kdyby využíval svoje silné stránky, tak mě by nevadil. Mně vadí, tak je veši... prostě to, že chodí do osobných soubojů, neobešel za svou dobu CF United, tak jako podle mě nikoho. <laughs> Pro mňa obešiel, ale vrátil sa. No tak, obešel, a, a zároveň potom nieco udial. On no, obešel a pak sa vrátil vždycky. A jako, dobře, párkrát se trefil, no, že i tu střelu. Ale uh, letos podľa mňa mě by zajímalo, kolikrát jako, trefil bránu tak, že by to jako, nebyla malá domu. Aha, tak to takú šatistiku nenájdeme. No právě, ale víš, že by to bola jako že... střela, ktorá je reálne opravdová střela, ktorá môže ohrozit bránu. Ja si nemyslím, že byla ani jedna. Přímně. Taková, mm -hmm. která by šla na bránu a ohrozila by o tom, že by dal gólo, tak o tom se ani nebavím. Ale já ja se bavím jenom o tom, že by vystřelil na bránu, a měl práci. Mm -hmm. Nemyslím, že to chytí do, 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 jako do koše, ale že by měl fakt jo, práci. Já a to a je prostě můj problém jako s ním. Já, podle mě je neefektivní, je. A, a tím, jak se víš, že u Pelistryho, jak. Ale zohráva velkou úlohu v tvém pohledu. No já ja s tím ja souhlasím, co rozpráváš. Ale proste, ja keď sa pozriem na tie iné možnosti, ktoré tam máme, tak hmm. za mňa je proste Antony číslo jedna. Proste, je to tak, ja súhlasím s tým, že zasekáva, brzdí hmm. a teď, a teď, a teď, ale u teba je fakt už taký takú tú vysadenosť, že Jo, jo, a to tak rád. je. Ale ja, ja som i vysazený na to, že se neskouší změna. Víš, že mne. No tak sa vlastne... Teda sa teraz zmena. Teda sa skúsila zmena. Hmm. Sice to bolo také, že skúsila sa zmena, lebo sa musela skúsiť zmienka, nebolo to rozhodnutie hmm. manažéra posadit Antonyho, bolo to také, že je obvinený, tak ho vyradili z týmu a možno mm -hmm. ani ho ten hák nevyradil z týmu, to bolo skôr rozhodnutie teda klubu, podľa môjho názoru. Ale, ale bol tam priestor, že ho už nech ak akokoľvek ten priestor vznikol, bol tam priestor a mm -hmm. poďme si úprimne, uh, podľa mňa pelistri šancu nevyužil, ukázal nejakú bojovnosť, nasadenie, to, tomu musíme uznať, mm -hmm. ale dostal šancu konečne, viem, že tá šanca nebola nejako dlhá, mal tam možno 2-3 zápasy ale proste nechytil sa aj, akože si tej šance. Možno to bola jeho jediná šanca v United, možno ešte nejaká príde v prípade nejakého zranenia alebo niečo, ale že taký je futbal podľa mňa na senior, úrovni, zvlášť ak možno neoplývaš nejakým extra talentom, že dostaneš tú jednu šancu, možno dve, tri a, ty musíš, musíš niečo urobiť. A za mňa Pelis 3 tú šancu nechytil za pačesi. si. Ukázal bojovnosť, ukázal nejakú možno rýchlosť, nejaký náznak, center tam bol, ale proste je to hrozne málo. Že jo, neukázal lasen, nič viac, neukázal nič určenie, viac čo nám nedáva... Ne, neukázal nič viac, čo nám vlastne dáva Antony, ktorý stal navyše tým 100 miliónov a to je tiež zásadné v rozhodovaní, či Pelistri, alebo Antony. Minimálne pre ten Haga. Jo, jo, ako pro ten Haga určite, no. Mm, takže to je Antony vlastne v Manchester United. Uvidíme, ako ja popravde, ako nie som tak vysadený ako ty, a tak zaujatý. Ja mu budem faniť a chcem, že by sa dostal do nejakej formy a ukázal, že prečo stal tak. Kámo, kdyby, kdyby, začal jakoby dělat správný na hřišti, tak ja budu první, kdo mu bude přát nejvíc. Mm -hmm. Já Ja budu ten první, ako kdo, mu, kdo mu bude přát a kdo mu bude fandiť, když uh, uh, přestane jako, dávat malý domů, když začne trefovať bránu. Ty, ty mm -hmm. vole, ja si nepřeju nic víc, než aby, byl, aby dal 20 gólů do sezónu. Potom by si prehrál Tak, Já kamu, klidně z radosťou budu fandiť. Stejně jako bych fandil Maguireovi, kdyby sa z ní stal Prime Van mm. Ale jako nestane sa to. Stejně Měl si už vrával, ne... že že Maguireovi nefandíš, to tomu, že někdo No, ne, no takhle, nepřeju mu nic dobrýho, protože, ale je takhle, to, je, to bylo jakoby trochu jinak, že já jsem mu chtěl přát i ve vezemu, kdyby odešel. Jo, ale vzhledem potom k tomu, mě, mě odešel, odešel a si povedal, že mu nepraješ. No jasne, no nepřeju mu nič do dobrého ani v dalším klubu, až odejde. K tomu sa ešte dostaneme na hero časti, lebo vlastne vidíme, že sa nám zranil aktuálne Lisandro. Práve neodchod Meguera spôsobil, že nám chýba tým pádom stoper. A vidíme, v akej situácii teraz sa United na bude nachádzať, že ak sa teda Varane zraní, tak budeme hrať s trojicou Lindelov Maguire, Evans. A vieme, že Varane nemôže hrať každý zápas, čiže určite teda uvidíme aj nejakú kombináciu dvojice Lindelov, Maguire, Evans, pretože varan fakt nemôže dať každý zápas. On musí dať iba tie dôležité zápasy. Otázka, čo je dôležité pre United. V Lige máme tri víťazstva, v Lige majstrov musíme taktiež vyhrávať, čiže to tak smrdí takým, by som povedal, utavením Varana a potom nejakým hamstringom na mesiac a potom príde jazda hoši. Potom príde jazda. K tomu sa ale dostaneme na hýro. Takže YouTube-ovú máme máme za sebou, prebrali sme všetky tie hlavné témy, ktoré sme v úvode povedali, že preberieme. No a teraz sa teda pozrieme na City, pozrieme sa na Ronalda, nový kontrakt pre Lamine Jamala, Andrej Santos, United práve na tie všetky pozície, aj na toho možno Amrabáta, ktorý aktuálne teda hráva na ľavom bekovi. Pozrieme sa na výbornú formu Bellinghama a určite by som teda nevynechal aj Franka Lamparda, ktorý určite tam povedal nejaké zaujímavé veci v tom rozhovore, ale to si musím refreshnúť na Twittery. Takže toto bude na hýro všetko. Samozrejme yes. nejaké otázky na, tam asi možno aj pribudli do nášho hejčetu na Discorde. Yes, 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 yes. Děkujem, že ste koukali. Vidíme sa zase příšte a my jdem pokračovať na Hero. Tak zatím ahoj. Čaute.